Poslanec Milan Mazurek z frakcie Európy suverénnych národov vystúpil v Europarlamente s ďalším vynikajúcim prejavom. Európska komisia aj napriek nespokojnosti drvivej časti obyvateľov Európskej únie tvrdí, že má na problémy, ktoré sama podľa Mazureka spôsobila riešenia a dokonca žiada viac kompetencií a finančných prostriedkov. Mazurek využil príležitosť, keď dostal slovo a vedeniu Európskej únie v 1 minúte vykričal všetky ich doterajšie zlyhania. Ste to vy, kto chce centralizovane z jedného miesta nakupovať vakcíny za desiatky miliárd eur a ožobračovať ľudí tým, že rozkrádate obrovské sumy peňazí a potom to tu svorne spoločne kryť. Ste to vy, kto zoberie 100 miliárd eur poľnohospodárom a naloží to do zbrojenia, aby so spriateľenými zbrojárskymi koncernami mohol obstarávať zbrane a vojenský materiál a opätovne sa tak na úkor tvrdej práce európskych daňových poplatníkov nabaľovať a potom ich strašiť vojenským konfliktom. Nikto vás už neberie vážne, keď hovoríte o rozvoji jednotného trhu, pretože ak by ste to mysleli vážne, v prvom rade by ste zastavili vašu nezmyselnú a šialenú energetickú politiku, ktorá predražuje ľuďom život v úplne každom a jednom spotrebiteľskom rozhodnutí. Nikdy by ste neprišli s takým nezmyslom, ako je zákaz aut so spaľovacími motormi a norma Euro 7, ktorá totálne likviduje a ničí európsku ekonomiku. Nikdy by ste nedovolili zaplaviť Európu nelegálnymi imigrantmi, ktorí ničia a znevažujú naše mestá a premieňajú ich na džungle plné znásilnení a kriminality. Nikdy by ste sa k Európe nesprávali s takouto mierou nenávisti a nezavádzali by ste systém ETS2, vďaka ktorému predražíte život každému jednému občanovi Európskej únie. Ako im chcete práve vy hovoriť o tom, že chcete pozdvihnúť ich život, že chcete zlepšiť ich ekonomiku, keď robíte deň za dňom každé rozhodnutie tak, aby ste im život ničili a sťažovali. Zastaviť vás, zbaviť sa vašej moci, to je prvý krok k obnoveniu európskej ekonomiky.